vítajte pri... Počkaj, niekto ma volá. Kde sme skončili? Hi people, dnes tu máme ochutnávku z azijského týždňa v Lidli, ktorý ešte stále prebieha, takže ak sa vám niečo z tohto bude páčiť, určite si preto choďte. Poďme na to. Na začiatok si samozrejme pozrieme našu budúcnosť z Fortune Cookies. Nie je dôležitý čas sám o sebe, ale to, ako s ním naložíš. Myslím, že ochutnávka azijského týždňa v Lidli je tá správna voľba, ako tráviť môj voľný čas. Pink Guava Nektár. Toto chutí totálne ako žuvačka alebo cukrová vata. Kimchi. 3 typy týchto rýžových krekrov. Soy sauce, Korean barbecue a príchuť sriracha. Toto je super crunchy a veľmi dobrú príchuť to má. Chipsy tikka masala alebo sweet and sour. Tapioka krekry, chili a lime alebo klasické. Voní to strašne dobré. Musím tam ísť naspäť a kúpiť ale 10 do zásoby. Jedno z mojich najobľúbenejších ovocí. Toto som zvykla milovať si dávať len tak samé. Toto je dokonalé. Je čas obeda, takže poďme si vybrať jednu z týchto 4 možností instantných nudlí. Ja si idem spraviť práve tento. Dobrú chuť. Tieto sú super. Ja si beriem môj obľúbený snack z tohto videjka a vidíme sa na budúce.